Na úvodnej predsezónnej tlačovke si rozprával, že chcel by si ísť do každého zápasu víťazstvom. Takmer na 90% to podarilo, takže zatiaľ určite viac ako spokojný s úvodom druhej ligy. Áno, ja si myslím, že ako každý tréner je spokojný, keď sa vyhráva, keď ten úvod je taký, aký aj nám sa podaril. Nič sa nemení na tomto, čo som hovoril na predsezónnej tlačovke. Ideme od zápasu k zápasu, rozprávam to každý týždeň hráčom a jednoducho sústredíme sa na vždycky na najbližšieho supera, na najbližší zápas. Nič sa na tom nebude meniť ani teraz. Zatiaľ sme ani jeden zápas neprehrali, 4 sme vyhrali, jeden remizovali, dá sa povedať, že nie, dá sa povedať, je to náš najlepší štart v histórii druhej ligy, čo týka Puchova. Keby si možno vyzdvihol jeden zápas, ktorý mužstvo pracovalo na 100% a dodržalo všetky tvoje pokyny, ktoré by si tak vyzdvihol? To je asi ťažká otázka, pretože ja si myslím, že my sme mužstvo, ktoré ani jedno víťazstvo sa nám nerodilo ľahko, každé sme si museli odpracovať. Aj v každom jednom zápase mužstvo podalo 100% výkon, naplnilo úlohy. Myslím si, že hráči veria tomu, ako chceme hrať, aké máme princípy, aké máme zákonitosti. Vypracovávame si dostatok streleckých príležitostí. Potrebujeme pracovať ešte na zvýšenej efektivite, pretože je to možné, ale vieme, že máme aj rezervy, napriek tomu, že sme dostali zatiaľ menej gólov, ale potrebujeme na tom popracovať, aby tá ofenzíva a defenzíva bola vyvážená. Na to nadviažujem, za prvých 5 kôl sme inkasovali len 4 góly, na druhej strane sme dali najviac gólov zo všetkých tímov, až 14, takže to je možno pozitívny obraz aj pre fanúšikov, že dokážeme hrať útočný futbal, aj napriek tomu tých gólov dávame dosť. Áno, a myslím si, že ich môžeme dávať ešte viac, aj v tých zápasoch sme si vypracovali, ešte raz sa zopakujem, veľké množstvo tých gólových príležitostí a neboli sme tak efektívni, alebo sme mohli uzavrieť tie zápasy oveľa skôr, ako napríklad s Považskou Bystricou, kde sme v úvodzovkách stratili 2 body doma, bolo to derby, bolo to emotívne, ale mali sme na to, aby sme ten zápas uzavreli pred koncom a super z toho ťažili, je to futbal a v záverečnej minúte sme prišli o víťazstvo. Celkom zaujímavé, ako ukazovateľ sú aj zápasy vonku. V Šamorí sme dali 5-ku teraz v Trebišovej 4-ku. Hrá sa tam trošku možno otvorenejšie bez tlaku, alebo čím to myslíš, že to je? Že dávame viac gólov vonku ako doma? A myslím si, že si vypracovávame možno rovnaký počet príležitostí, ale možno sa už na nás súperi chystajú trošku inak hrajú proti nám doma, možno i inak vonku a na to sa budeme musieť chystať a pripravovať viac a viac, ale teší ma táto bilancia, ktorú máme z vonkajších zápasov a budeme ju chcieť potvrdzovať aj v domácich zápasoch. Najbližší zápas hráme opäť doma proti Petržalke, čo je, dá sa povedať, taký priateľný súper, ako sa na súpera pripravujeme, možno akým štýlom opäť nastúpime na zápas? Tak nastúpime s rovnakým nasadením, s rovnakým myslením, ako neriešime súpera. Samozrejme niečo ja si pozriem, niečo hráčom ukážem, ale pre mňa je dôležité náš výkon, naše úlohy, naše princípy, či už v obrane alebo v útoku, takže snažím sa hráčov vždy pripravovať tak, aby neriešili značku supera, ale aby riešili nás. Ďakujem pekne za rozhovor. A ja ďakujem.